Denis, pol minúty je tvojich. A muzička, ideme na to. Ja očakávam vyrovnaný súboj. Uvidíme. Ešte 15 sekúnd. Chybička, ktorú môžeš napraviť. 5 sekúnd. 3, 2, 1, výmena. Andrej, ukáž sa. Krásne je vidieť string. Desať. Pekne. 3, 2, 1, stop a poď. Denis. Skús tam napekliť to najväčšie, čo vieš. Tak. Vidíme technicky vymakané. Toľko svetríkov vyjde z dnešného kontestu, paráda. 3, 2, 1, výmena. A máme tu Andreja. Skúsi ešte niečo urobiť s tým výsledkom. Vieš, pekne motá. 10 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1 a to je koniec. Pekne efektný. Efektné vrátenie. No a rozhodcovia, takže... Neviem. 3, naraz, dobre? 3, 2, 1, teraz. Velice vyrovnané, takže gratulujeme Andrejovi, je tak?